alebo inflácia, ale niekto to podpíše zmluvu prvého, tak ten nemá nárok na to vyššie štipendium. Ale keď už ju podpíšete 15. augusta, tak to je v pohode. Juchu, train, ideme. Vítajte na Erasme v Maribore a vítajte pri ďalšom daily vlogu. Včera bolo všetko zatvorené a v sobotu sme prišli, tak nechýbajú nejaké veci z drogerky. Takže ideme nakupovať také základné veci ako prací prášok a tak. Takže vás so mnou beriem dneska na nákupy. Tak nakoniec idem autom, hej, lebo spolužiačka mi píše, že tak poďme tým autom, keď už som teraz parkovala a nezaparkovala. To je super, takže hej, musím hľadať teraz spôsobé bodíky vo svojom Erasme. Čakám na Luciu. Ale ja chápem, DMK je taký špecifický obchod, že tam človek vkročí a nevykročí. Do tramtárie, tramantem. Tak to nakupované, ale stretol som novú spolubývajúcu na byte. Bola strašne zlatá, týmto ju pozdravujem, ahoj. Ponakupované, bol som si nakúpiť. Tentokrát sme neboli na potravinách, ale boli sme si skôr nakúpiť veci do drogerky a boli sme si do Pepka poriešiť nejaké takto vecičky do kuchyne a tak, lebo veselo sa tu byť nedá. Napríklad my sme nemali, alebo my nemáme príbory, takže som si bol kúpiť príbory. No takže asi tak. No a dneska nás čaká pravdepodobne schôdza s domácou, ale neviem, hej, nič ešte nenapísala. A potom nás čaká nejaká zoznamovacia party už k Erasmu, takže tam vás tak zoberiem tajne a vidíme sa tam. No, takže boli sme na tých úvodoch, respektíve toto ešte neboli úvody, to bola iba nejaká hodina slovinčiny. A po hodine slovinčiny sme si ešte šli nakúpiť a ukázali nám tam, že Slovinci majú vlastnú verziu nejakej kolového nápoja, hej, tak spravím vám food test ale najprv sa dám nejak dokopy zvonku a večer nás čaká ešte party na štuku, takže zapíname pasy, zapíname, I guess. Som bol taký, že spravím si frankfurtskú polievku, na to veci mám. Zabudol som si kúpiť zemiaky a neviem, či tam idú, my ich tam dávam jednoducho, to je párková, hej. Takže mám párky, cibulu, hej, tak to čo. Jucha sa varí, takže plná obič párková, hej. A ja si tam ešte pridám tofu, lebo nemám tie krumple, takže mi to nahradí taký ten rastlinný, v tomto prípade proteín, ale hej, v inom prípade ten krumple by mi nahradil sacharidy, ale to je jedno, tak bude bezsacharidová. No takže slovinská verzia socialistickej Coca-Coly kokta, hej, tak ideme ju ochutnať, či bude nejak dobrá. Slovinci tvrdia, že je dobrá, tak no ideme to ochutnať. Najprv ovonieme. Voní to tak strašne zaujímavé, možno trochu peppermint, pelendrek možno trochu to, tak to voní. Ťažko povedať. No nevoní mi. Tak sirup proti kašlu, alebo také niečo. Presne tak to voní. No ideme chutnať. Aj chutí to je sirup proti kašlu trošku. Nechutí to ako Pepsi Cola, ani ako Coca-Cola. To kolové nápoje. Fakt je tam taký ten sirup proti kašlu, ale úplne na začiatku tej chuti, tak sa to trošku podobá s kofolou, ale tá dochuť je úplne iná. Fakt sirup proti kašlu. Neviem, niekedy to skúsim s nosom zacpaným, aby sa mi nedostali nejaké práve aromaty do nosa, keď to pijem, ale uvidím. Ale tak 5 z 10. Keby tam není taká tá vôňa toho sirupu proti kašlu a tá chuť, tá aroma, tak aj by to bolo piteľné podľa mňa. Neviem, že to je voda s párkom, ale som študent, chudobný a chýba mi tam ten zemiak. Inak je to typická párková polievka s kajzerkou. A zároveň si treba povedať, že treba byť skromný, ale až bude mať tie kupóny. Tak to sa pôjdem niekam nájsť, čo na kebab zadarmo, raz za deň, alebo tak, ale ne. Je to rýchlo,
keď to máte radi, že ste to naučili jesť od detstva, tak tá párková polievka je taká fajn. Práve to pripomína to detstvo mne. A asi tak, no. A dneska vás ešte berám na tú party, ak som to nespomínal. Tak sme na žurke. Uvidíme sa zajtra ráno. Dobré ráno. No, včera večer sme boli na tom štuku a keď som videl, kam budem dochádzať na hodiny odtiaľto, tak sa mi tam dochádzať nechce, ale keďže som si tú slovenčinu zapísal, tak som si povedal, že absolvujem, že by to mohla byť sranda, teda dúfam, že to bude sranda. A vždycky je fajn naučiť sa aspoň základ nejakého nového jazyka a ešte k tomu zadarmo. Len za dochádzanie na štuk, teda na ten kampus, čo tam je vlastne. No a sú tu super vlastne tie šerované bajky, hej. Tie bajky, to je super, to je jednoducho, zaplatíte si 3 € na rok a vždycky hodinu. Môžete jazdiť zadarmo, čo je úplne že super a yes, no. Dneska nás čakajú úvody do štúdia, prvý je o 10:00, druhý je o 1:00, na ten druhý cestujeme do Choče, teda do Pivoli, cez Choču, takže si vyskúšam aj prímestský autobus prvýkrát, jej. Hej, a uvidím vlastne, ak tie vlogy budem vydávať, možno, že to bude viacej dní spojených dokopy. Nebudem vydávať vlastne každý jeden deň zvlášť, lebo tých záberov zase toľko není, pretože, ako by som to povedal, väčšina tých Erasmákov není úplne, že chcem byť na videu, takže ja sa snažím maximálne si spraviť nejaké ilustráky, hej, a vždycky to nejak preložiť s tým, že budem som chvíľu do toho rozprávať niekde, kde som sám, ale nie vždy to ide, takže asi tak. Naraňajkujem sa, to mi tak vychádza, hej, a potom ešte hodinku mám čas, ktorá mi došiel e-mail z fakulty, takže sa idem prečítať a vidíme sa asi na tom úvode až. Aiming to be student-centered, of course, with our... Lezeme na fakultu. Je tu kopec. No, ale budova pekná. Ja som sa dlho neozval, lebo zase, neviem, mne to príde strašne divné natáčať to medzi tými ľuďmi a málo ktorí sú takí, že chcem byť niekde na internete. Takže, čo sa týka dneska, tak si idem teda vybavať residency permit a budem musieť poriešiť learning agreement, pretože sme sa rozhodli aj so spolužiačkou, že jeden predmet dropneme a logicky tie kredity treba nejakým spôsobom nahradiť, takže idem vybrať predmet a dneska ma čaká slovenský kurz, alebo za prvá hodina slovenčiny, tak som na to zvedavý a dúfam, že to niekde vmestím do rozvrhu a že to bude v pohode. Dnes na obed to vidím na kurčák a ešte mám polievku, takže si dám polievku. Ma ešte dneska čaká teda tá angličtina, na ktorú snáď teda prídem a pôjdem a uvidíme, no. Dúfam, že to všetko dobre dopadne. Trošku sa mi to skomplikovalo, ale mne sa komplikuje celý život, takže to je na porádku. Počasie zatiaľ popeči. Budem vulgárny, ale je to tak. Asi idem zle, aj keď možno nie, možno mám ísť tadeto. Teda dúfam, a keď ne, tak sa otočím. Tak máme po slovinštine. Vyzerá to, že to bude fajn, super predmet. Aspoň to tak pôsobí, môže mať 3 absencie, čo je ešte lepšie, takže... Viem teda, že to bude asi večerný kurz, čo mne úplne moc nevadí. Je to trošku ďalej odo mňa, ale stále na pohodu. No, povedal som si, že dneska sa pozrieme aj na nejaké to učenie, ale reálne ešte nič nezačalo a to je fakt, že ťažké predmety ešte len prídu. Ale dneska sa tam mal tú slovenčinu a povedal som si, dobre, povedal nám, prejdite si abecedu, prejdite si čísla, hej, tak si prechádzam a zároveň v tej učebnici sú rovno aj pozdravy, takže si idem akurát teraz iba prejsť tieto základné veci a
A asi tak, no a potom teoreticky večer v noci pôjdeme ešte do mesta, ale uvidím ako moc bude pršať, ako moc sa nám bude chcieť. Bol som si pre karticu, hej, toto je síce Marprom, ale paradoxne tam nemám dopravu na autobusy tu v meste, lebo mi je zbytočná, lebo sa dá úplne bez problémov behať na bicykli, alebo keď niekam ďalej potrebujem, tak si jednoducho kúpim iba lístok. A chcel som IEPP, akože ofiko IEPP kartu, ale nejak nevydalo a išlo som k okienku Marpromu, takže mám Marpromovú, ale nevadí, no, ono to funguje na tie regionálne autobusy a vlaky a to je hlavné. Sme na Štuku, išli sme si vybaviť kuponiky na jedlo, už ich mám vybavené, takže mekáč za 2,50, závidíte mi, yes, a snad dneska už to konečne dostrihám, už to stále sľubujem, ale neviem, no. No tak, toto bolo zase niekoľko pár dní hodených dokopy a chcem tomu len tak spraviť vlastne záver, že čo všetko sa udialo. No a viac menej sme dostali rozvrhy, tie rozvrhy sú také veľmi zaujímavé, s tým, že som teda dropol jeden predmet, hodli sme sa aj so spolužiačkou, ktorá sa rozhodla predmet neštudovať a tým pádom by sme boli jediní dvaja erasmáci, ktorí by na ten predmet pravdepodobne chodili a tým pádom som tam sám nechcel chodiť, takže som si ho nakoniec zmenil za predmet iný, čo ešte stále v riešení podotýkam, lebo u nás na univerzite všetko strašne dlho trvá. No a ten druhý predmet, tak ten mám na fakulte filozofie a vlastne tam študujem slovinštinu ako druhý jazyk, alebo teda ako prvý cudzí jazyk, jednoducho tak nejak sa ten predmet volá. S tým, že teda to je trochu časovo náročnejší predmet, keďže je každý týždeň. No a predmety u mňa na fakulte tak sú rozdelené do celých tých 3 mesiacov, s tým, že výuka netrvá napríklad ako u nás, že celý semester, ale sú to nejaké bloky, ktorých sa zúčastňujeme a zbytok je pravdepodobne konzultačne, alebo ťažko povedať. Jednoducho, ešte neviem presne ako to bude. Začínam s ekonomikou v poľnohospodárstve a s marketingom v poľnohospodárstve. Potom ma čaká kurz ekotoxikológie, do toho ma ešte čaká kurz analytických metód v poľnohospodárstve a do toho mám ešte teda to včelárstvo, to je až v decembri a do toho mám potom ešte celý semester organické poľnohospodárstvo v Európe. Takže to sú vlastne predmety, pre ktoré som sa rozhodol. To organické poľnohospodárstvo mám teda v rozvrhu zanesené ako online, čo mi teda vyhovuje, lebo si ho môžem pustiť a robiť si popri tom veci do školy napríklad. Takže vôbec ma to nehnevá, s tým, že my ho máme pravdepodobne so Slovincami, takže buď bude celý predmet v angličtine, alebo budem počúvať slovinštinu 3 hodiny, s tým, že ešte tam máme aj exkurziu, takže niekam sa pravdepodobne vyberieme pozrieť, takže som na to veľmi zvedavý. No a vlastne to boli také tie ťažkosti, hej, čo sa udiali a zmeny, ktoré ešte teda stále sú v priebehu a snáď budú do konca týždňa vyriešené. No a zajtra nás čaká International Dinner, takže budeme pripravovať brinzové halušky, lebo však sme Slováci, že? A do toho ja som sa rozhodol teda pripraviť osuchy, ktoré sú tradičné v rôznych variáciách po celom Slovensku, ale napríklad ja ich neviem nájsť pod tým menom nikde na internete a vlastne sa možno robia práve na západe, alebo teda ten variant, ktorý my robíme doma, sa volá práve takto niekde na západe, ťažko povedať. No a vlastne cez víkend nás čaká nejaký nočný hike na pyramídu, avšak tu v Maribore strašne prší, takže ťažko povedať, no, že aké to bude, či bude pršať alebo ne, v nedeľu možno, ak bude pekne, niekam zajdem. Ďalšou vecou vybavenie vlastne takejto kartičky. Slovinci majú pomerne dobre dotovanú dopravu pre študentov a ak máte takúto nejakú kartu, tých kariet je veľa, hej, ja som bol akurát v okienku Marpromu, takže som dostal kartu Marpromu. Ja ju vôbec nevyužívam v Maribore, keďže si nebudem kupovať lístky na autobusy, hoci raz za čas autobus samozrejme budem používať, tak mesačný lístok na Marprom autobusy stojí 16 € a ja napríklad dám za lístky na autobus napríklad 8, hej, takže reálne sa mi to neoplatí.
prípade tu veľmi dobre fungujú bicykle šerované a za 3 € na rok môžete si zobrať vždycky na hodinu bicykel a keď ho do tej hodiny vrátite, tak nič neplatíte. A to jazdenie na tých bicykloch, ak práve neprší, tak to funguje veľmi dobre, či už vo večerných hodinách, alebo aj cez deň, takže to je fajn. Bežne sa tu s tým študenti dopravujú z fakulty k bývaniu, od bývania k fakulty alebo medzi rôznymi spotami v meste. On je ten Maribor dosť maličký, by som povedal, takže aj pešo sa úplne bez problémov tu dá. Do toho som si ešte vybavoval aj študentské kupóny, to sme boli dneska vybaviť. V Slovinsku sú dotované obedy, takže máte možnosť si raz za deň zájsť napríklad na obed. V rámci toho obedu v tej reštaurácii napríklad, tak dostanete teda tú dotáciu nejakých 5 €, takže za meničko zaplatíte 5 € s tým, že to meničko je napríklad polievka, hlavné jedlo, šalát a voda. Takže toto všetko dostanete v rámci tých 5 € z tej reštaurácie a máte tam jednoducho tú zľavu. Prípadne oni sú aj nejaké teda fast foody a v tých fast foodoch taktiež máte nejaké zľavy a niekedy je vlastne tá zľava taká vysoká, že vlastne ani za to jedlo nezaplatíte, pokrie to vlastne celé to jedlo ten kupón. No a zároveň napríklad taký McDonald's, tak v McDonalde dáte za nejaké McMenu, zase to je nejaké špeciálne k tým kupónom, takže tam nemáte hranolky, ale máte tam napríklad šalát, tak za toto McMenu dáte napríklad 2,80, hej, tipujem, že nejak tak tá cena bola v tej aplikácii, si to presne nepamätám. Takže to som riešil, no a asi tak. Takže z ďalších dní uvidím, ako budú výživné, tak vám hodím zase nejaké klipíky a nejaké rozprávanie do toho. Ja osobne moc nerad chodím medzi tých ľudí s tou kamerou, lebo všímam si, že mladí ľudia teraz nie sú radi, keď sú moc natáčaní a predsa len chcem byť trochu ohľadoplný na ostatných, takže snažím sa to tak veľmi robiť, aby to práve nevadilo tým ľuďom a sú len také krátke útržky z toho dňa. Nechcem, aby to bolo stále len rozprávanie a chcem, aby ste niečo aj z toho mesta videli. No ešte som vlastne zabudol, dneska sme ešte mali folklore dancing, keďže Mariborská univerzita má vlastnú folklórnu skupinu a vlastne v rámci tohoto tancovania tak nám ukázali nejaké ich tradičné tance, ako ich tancovať, samozrejme som tam skakal jak taká koza, ale inak to bolo veľmi fajn a myslím si, že to bol celkom bonding experience s ostatnými Erasmákmi a asi tak, no. Takže ďakujem za pozrenie videa, dúfam, že sa vám páčilo a vidíme sa niekedy na budúce. Čau.